Andrejka, ďakujeme. Ja som sama veľmi zvedavá. Možno sme na tom viacerí podobne, pretože ja vítam u nás v štúdiu dámskeho klubu pani profesorku Katarínu Horákovú. Vítajte, dobrý deň. Pani profesorka, vy nám predstavíte látku, ktorá údajne dokáže predĺžiť život, tak to sme naozaj veľmi zvedaví, čo to je. Jej názov je karnozín. Čo to vlastne je karnozín? No, karnozín je z latinského slova meso. Čiže už z toho vyplýva, že kde sa nachádza. Hej. Je to vlastne dipeptid, to znamená z dvoch aminokyselín pozostáva a má ozaj neuveriteľné účinky. Prvýkrát sa myslelo, že je len ako antioxidant a patrí do skupiny superoxidantov. Dostal sa tam, ale keď porovnávali užívanie antioxidantu a iného ešte účinnejšieho, tak zistili, že výsledky boli lepšie s karnozínom ako len s tým antioxidantom. A tak vedcov to naviedlo na to, že ten karnozín má ešte aj iné schopnosti. Áno. A je to neuveriteľná látka, ktorá šokovala vedcov a dúfam, že teraz bude šokovať aj širokou televíznych divákov svojimi vlastnosťami. No a chráni vlastne naše telo na bunkovej úrovni, ale samozrejme, že potom aj na orgánovej úrovni, chráni nás pred radikálmi a pred abnormálne sa tvoriacimi rôznymi zlúčeninami, ktoré vekom pribúdajú. Čo je veľmi zaujímavé a zvláštne možno, že je to vlastne 100% telu vlastná látka. To znamená, že náš organizmus si karnozín sám vytvára od narodenia, ale čo je trošku horšie, iba do istého veku. Áno. Prečo? To je ten problém. No, pretože strácame schopnosť syntetizovať ho z tých dvoch aminokyselín spojiť a na to treba určitý enzym. A tam tá aktivita toho enzymu klesá a uvádza sa, že do 30-ky sme v dobrom vybavení, ale postupne klesá množstvo toho karnozínu. A tým pádom nie sme už tak chránení pred tými radikálmi a pred ostatnými jeho schopnosťami, ktoré zabrania tým vlastne tým vekom pribúdajúcim chorobám, ako typické srdcovo-cievne, mozgové, diabetes, autizmus napríklad u detí, teda samozrejme nie vekom, to je u detí, ale vynikajúci napríklad nemáme toľko energie, áno. Takže toto je príčina toho. Pani profesorka, keby sme si to chceli teraz trošku tak zjednodušene vysvetliť, kde sa ten karnozín tvorí? Kde je? Kde vzniká vlastne v našom organizme, keď je to telu vlastná látka? On vzniká v krvnom riečišti. Tam môže sa syntetizovať z tých dvoch aminokyselín, čo som spomínala. A dostáva sa potom do jednotlivých orgánov. Najviac sa vyskytuje v kostrovom svalstve. Vôbec v orgánoch, ktoré vyrábajú, čo potrebujú vyrobiť najviac energie. A to je kostrové svalstvo, potom je to srdcový sval, je to mozog a potom pečeň a obličky. Takže tam sa lokalizuje najviac. V tomto poradí, ako som povedala. No a čo robí vlastne? Aké má... Čo dokáže? Čo dokáže? Prečo je prospešný? Postupne vedci objavili nesmiernu širokú paletu schopností a som veľmi rada, že tohto výskumu okrem svetových inštitúcií aj u nás v Slovenskej akadémii vied je jeden tím, ktorý sa zaoberá problematikou karnozín už mnohé roky. Áno. A tiež prispeli k tomu, čo teraz môžem povedať. Je to napríklad v príbehu našho starnutia, teda jak starneme, sa tvoria samozrejme aj abnormálne látky. Chybné, hej. Vznikajú škodlivé bielkoviny. Alebo sa zlúčeniny bielkovín s cukrami. Alebo neschopnosť syntézy určitých látok. Tvorby napríklad energie. Premeny energie, uvoľňovanie energie. A toto všetko karnozín dokáže regulovať a ovplyvňovať. A preto má takú širokú paletu, neuveriteľne širokú paletu schopností. My sme spomínali, že teda s rastúcim vekom klesá prirodzene jeho tvorba. Aj to človek, pacient, možno nejakým spôsobom pociťuje, že má nedostatok toho karnozínu? Alebo sú to už len tie dôsledky práve tých ochorení, typov ochorení, ktoré sme si spomínali? My to priamo nepociťujeme,
Ale napríklad už, že nemáme toľko energie. Začíname byť skoro unavení. Mm-hmm. Tá výkonnosť klesá. Tak jedna z príčin je, že nesyntetizujeme dostatok zdroja energie. To je tá ATP molekula. Ano. A tá, keď sa rozloží, tak vtedy sa uvoľňuje energia. Tá je úžasne dôležitá na svalovú prácu. Mm-hmm. Ale karnozín nielen to robí. Pre športovcov je ideálne. Aj pre bežného človeka samozrejme, že keď príliš sa namáhame, vydávame športový výkon, tak sa tvorí kyselina mliečna, uh-huh, ako odpad. A my to všetci dobre poznáme, že to je svalová horúčka. Uh-huh. A kým nevyplaví sa tá kyselina mliečna, tak dovtedy nás sval bolí. Hej? Uh-huh. A karnozín je schopný to pH teda regulovať. Uh-huh. Čiže tá výkonnosť je o 30% je vyskúšané, dokázané, že o 30% je schopný človek viac vydať energie a výkonu. Áno. A preto je vynikajúca napríklad pre športovcov. Ale aj pre manuálne pracujúcich Ale aj pre psychicky pracujúcich, pre seniorov. Pretože tie pády, ktoré bývajú veľmi potom tragické, mm-hmm, s následkami a človek je imobilný, tak toto môže zabraniť práve, mm-hmm, karnozín. Čiže treba myslieť na možno aj substitučnú liečbu karnozínu vo vyššom veku, ale taká tá prírodzená forma, ako ho doplniť telu, je práve že z mäsa? No áno, živočišný zdroj je a najviac karnozínu sa nachádza v hovädzom mese. Potom je to v vajíčkach, vôbec teda v živočíšnej potrave. Je to menej u šedine a potom sú to mliečne produkty. Áno. A vynikajúcim zdrojom vôbec tých aminokyselín je napríklad srvátková bielkovina. Predstavte si. Hej. Z toho teda človek môže, buď dostane hotové, alebo teda si môže syntetizovať. Áno. Pani profesorka, a ako je to potom napríklad s vegetariánmi? No, tak vegetariáni, u tých je práve zistené, že tá ochabnutosť svalov, že darmo povedzme cvičia, lebo tým cvičením námahov svalov, tak zachovávame tú produkciu teda tých svalových buniek, mm-hmm, hej. Ale vegetariáni majú tam handicap, mm-hmm, hej, že teda tá svalová ochabnutosť je. Ale ja, keďže som v dámskom klube, tak ja chcem upozorniť dámy, že mali by mať záujem o túto látku, tak po 30-ke, hej, alebo 35, hej. Áno. Pretože môžu zachovať krásu svojej pokožky. Ja som to začala už neskôr, takže u mňa to už až tak nevidieť, ale určite krásna by som ináč vyzerala. Ale plno energie, mm-hmm, hej. A vlastne starnutím nám, preto aj umierame skôr, pretože nám odchádzajú bunky. Mm-hmm. Stratia schopnosť deliť sa. Áno, ja si myslím, že sme zaujali nielen tým, že budeme teda mladé a krásne, ale hlavne aj tou akousi prevenciou voči tým nervovým ochoreniam, ako je Alzheimer, Parkinson. No, čiže aj na to má vplyv, pretože ano, nervové bunky takisto ho ano, potrebujú. No a práve, že hlavne v tej mozgovej časti, v tej prednej mozgovej časti, tam je najviac karnozínu. A zistilo sa, že u pacientov Alzheimerových alebo u pacientov Parkinsonom, áno, tam je v tých miestach je málo a tam najskôr je poškodený mozog. Mm-hmm. Ano, vznikajú abnormálne tie bielkoviny v obidvoch prípadoch, do detailov nepôjdem, hej. Ale karnozín je to schopný odstrániť. Mm-hmm. Ale nielen to, on je schopný na bunkovej úrovni, čo je nesmierne dôležité, mitochondrie, dysfunkciu mitochondrií, čo sú vlastne naše elektrárne, mm-hmm, kde sa vyrába energia, ktorú potrebuje každá naša bunka, tak tie sú tiež schopné chrániť. Mm-hmm. Lebo tam sa tvorí príliš veľa radikálov pri, ano, tom procese tvorby energie. Hej. Dobre, výborne. Ďakujeme veľmi pekne za takéto prvé predstavenie tejto účinnej a naozaj veľmi zaujímavé látky s názvom karnozín. My sa jej ešte budeme venovať, pretože pani profesorka Horáková zostáva s nami. Takže ak sme vás zaujali, nech sa páči dámsky klub zavinač rtvs.sk. A v tejto chvíli Andrejka už má ďalšiu dnešnú tému pripravenú.
A pani profesorka Horáková mala plné ruky práce. Mnoho z vás skutočne slovičko karnozín počulo poprvýkrát. Nevedeli sme, čo je to za účinnú látku. A veľmi veľa otázok sa viaže práve v súvislosti s otázkou, aké choroby, teda kde je účinný, proti akým ochoreniam. No, tak budem len telegraficky odpovedať, pretože tých otázok je skutočne veľa. Choroby. Predchádza všetky choroby, ktoré súvisia so starnutím. Tým, že nemáme ho dosť v organizme. To znamená, že ide o cievy, ateroskleróza, aterosklerotický proces sa zastavuje, sval srdcový o mnoho lepšie pracuje, keď je jeho dostatok karnozínu, keď je ho nedostatok, tak to sú tie následky choroby srdca. Potom má veľmi účinný, ochranný účinok pred rôznymi neurologickými ochoreniami. A u cukrovkárov napríklad tie vedľajšie ťažké účinky, následky cukrovky, ktorá sa buď zle lieči, alebo nedodrží to, čo by mal už jesť, tak potom sú tie neuropatické ochorenia. Tam sa pýtala jedna divačka. Takže áno, zabraňuje tomu, aby došlo k amputácii nohy, alebo zlyhaniu obličiek, alebo oslepnutiu. Pani profesorka, čo taká svalová dystrofia? Aj na to aj na toto. A veľa otázok zaujali sme aj, že sme spomenuli tú detskú diagnózu, a to je ten autizmus. Autizmus, tak na to sú už skutočne veľmi dobré skúsenosti. Ja odporúčam rodičov, ktoré majú autistické deti, aby vyhľadali možnosť a týmto karnozínom liečili. No potom ešte je tam zdroj potravín. Hej, tak z potravín my môžeme získať 30% využiť. Ale z výživového doplnka 70%. Hej? Takže to je veľký rozdiel. A potom ešte tu boli, že nejaké, či sú má vedľajšie účinky, tak od 500 do 1000 mg denne sa odporúča užívať. Ale dobre je ráno a večer, pretože on postupne sa aj rozloží, aj keď to použijeme. Čiže aby to bolo v celý deň, teda celých 24 hodín pôsobilo. Vynikajú viaže kovy. Ťažké kovy, ktoré sú veľmi nebezpečné a ktorými sa každý stretávame, tak toto vylúči zvon z tela. Ale nielen to, on vylúči aj napríklad, to je úžasne zaujímavé, že niekedy pri niektorých ochoreniach je zvýšené množstvo železa, zvýšené množstvo medí alebo iných kovov, zinku, najmä u tých pacientov neurologických, teda v mozgovom ochorením. A toto zvýšené množstvo vylúči, ale nevylúči to, čo potrebujeme. Čiže to je úplne neuveriteľné. Hej? No a ešte by som odpovedala tam pri tých potravinách, že ako to, že ja odporúčam meso, hovädzie, áno, a vajíčka, ktoré iní zatracujú. Tak ja som nepovedala, lebo to je úplne iná téma. Ja som len odpovedala na otázku, kde je najviac. Karnozínu. A veľa otázok bolo ohľadom žinčice a proste, že som spomínala srvátkovú bielkovinu. Srvátková bielkovina je vynikajúca, pretože ona obsahuje tie aminokyseliny, ktoré ľahko získame a vynikajúca pre športovcov, pre seniorov. A z toho si môžeme potom pripraviť teda nielen karnozín, ale napríklad aj glutatión, ktorý na rozdiel od karnozínu nemôže sa užívať. Hej? A karnozín teda, ešte tuto bola tá, by som povedala, otázka, že som hovorila, že ide obnovu buniek, že predlženie života. A otázka bola, že či pri tom nevzniknú rakovinové bunky. Tak práve naopak. Tie rakovinové bunky nemôžu vzniknúť pod vplyvom karnozínu, pretože karnozín chráni molekulu DNA. A abnormálny vznik buniek práve naopak. Áno, písali aj práve pribúdajú teraz onkologickí pacienti, takže v podstate práve sme to vyvrátili. Nemusí byť strach. Nie. A čo je veľmi dôležité ešte, pani profesorka, my sme to hovorili síce, ale písali takí starostliví rodičia, že teda a ich deti nechcú mäso a ich deti nemajú rady vajíčka, ale tam sa nemusia bať, pretože v tom detskom veku sa prirodzene tvorí ten karnozín. Áno, nemusia sa bať a normálne deti do nižšom veku skôr sacharidovú stravu majú radi, uprednostňujú.
ako nemusia mať strach. Hej? Áno. A do 30-ky si to v podstate vyrábame sami. Čiže nad 30. Áno. A posledná otázka, pani profesorka, že či je dobré v rámci nejakých preventívnych prehliadok si hladinu karnozínu dať skontrolovať u všeobecného lekára? No tak to zatiaľ nie. Nie. Zatiaľ neexistuje. Dobre, takže nemusíme sa báť, že ho máme nedostatok. Nie. Len treba dávať pozor na istý vek a vtedy už na to myslieť, hej, aby sme to vedeli skôr ako neskôr. Aby sme zostarli proste nielen do dlhého veku, ale aj vitálny. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, naozaj zaujímavé informácie v súvislosti s karnozínom odzneli.